Dobrý deň, priatelia. Moje meno je Miroslav Melich a nachádzam sa v tejto krásnej novej reštaurácii Park Restaurant v Rimavskej Sobote. Touto cestou by som vás chcel pozvať na degustačnú večeru, ktorá sa bude konať 17. januára o 18. hodine. Takže buďte prosím vás presní a pripravili sme si pre vás celkom zaujímavé menu. Ja budem robiť na začiatok mušľu svätého Jakuba v úvodzovkách hrebenatku. Potom príde Janko Duda, ktorý bude pre vás pripravovať demikát brindze. Bude to troška taká modernejšia verzia polievočky demikát. Potom príde Radko Jurák. Radko Jurák si pripraví pre vás repeličku. Potom príde Zdenko Kramarčík. Zdenko Kramarčík bude robiť rybku sivoňa. Potom príde Katka Novotová. Ona bude robiť dezert. A príde ku nám ešte aj Ferko Sedlak z Košíc. A on bude pripravovať chrbát z jelenia. Takže 17. januára 18. hodine nezabudnite, tešíme sa na vás.